Cyklista a poľovník počuli v lese neďaleko mesta Bückburg volanie o pomoc. V loveckom posede našli zviazaného muža, síce oblečeného, ale s pančuchou na hlave. Privolaná hliadka zistila, že muža počas intimných hier zviazala neznáma žena, s ktorou sa zoznámil cez internet. Spoločne sa rozhodli zájsť do lesa, aby si užili chvíľu romantiky a možno aj dačo viac. Keď dotyčná muža zviazala a už sa malo ísť na vec, niekto jej zavolal a ona utiekla z lesa. Svojho milenca nechala v bezvládnom stave tak. Muž neutrpel žiadne zranenia, odmietol však poskytnúť informácie o totožnosti tej ženy. Polícia začala neznámu stíhať pre podozrenie z neposkytnutia pomoci a možného pozbavenia osobnej slobody. Toto je, počujte, je to až taká fantasmagória, ale veci sa dejú. Mne pri tejto téme naskočil okamžite jeden zážitok. Počas vysokej školy na internáte sme bývali s jednou kamarátkou Táničkou, ktorá dochádzala z východného Slovenska a často stopom. A my sme jej hovorili, neblbni, raz dačo, to není šťastné, ale proste chcela ušetriť. Nedala si povedať, chodila stopom ďalej. Až raz nejaký chlapík, ktorému sa teda posadila do auta, vraj teda zabočil zrazu z hlavnej cesty prudko do lesa a jej sa teraz to premietlo, čo sme jej my tie hrôzy rozprávali, tak ona bez akéhokoľvek zaváhania začala na ňo kričať, škriapať, vcápať ho po hlave, trúbila, búchala proste, robila strašný poplach. On sa aj snažil niečo jej povedať, ale ona ho len mlátila ďalej. Až po chvíli zistila teda podľa veľkého smradu v tom aute, čo jej chcel povedať. A to sa naozaj stalo a ja som jej vtedy povedala, Táňa, on chcel podľa mňa iba na malú, ale posrala sa z teba. Prepačte za výraz. A to sa naozaj stalo. Ja obdivujem tú obrovskú dôverčivosť toho chlapa, že on s neznámou ženou toto všetko absolvoval. Poznal ju z internetu. Ja Olgu poznám 40 rokov, ale keby mi Olga povedala... A kedy som ťa ja priviazala? Presne. 40 rokov, ale keby mi Olga povedala, poďme do lesa, tak sa spýtam, Olga, na čo? Že pôjdeme na posed. Na posed? Ale na čo na posed? No, aby som ťa mohla zviazať. No, ale prečo by si ma zviazala? No, aby som ti mohla dať pančuchu na hlavu. Ja by som ti, Olga, povedal, Olga, buď sa ti páčim, alebo sa na to môžeme vyťažiť. Ale ja, keď si to takto opísal, ja by som ťa zviazala preto, aby som ti mohla ukradnúť peňaženku. Aby som potom zatelefonovala, ako tá osoba, ktorá to urobila, zatelefonovala poľovníkovi, cyklistovi, aby išli odviazať toho človeka a medzi tým by som utekala, teda ona utekala k takému, ktorý sa vie parádne odviazať. Ale ináč je možné, že nakoniec to bol nejaký akože zlodej a ten jeho kumpán ho tam nechal aj vlastne s tou pančuchou na hlave a zobral si ten lump. Ale ľudia majú všelijaké fantázie. Však ako tuto je jedna z nich. A ja som nedávno pre Tomáša hľadal na internete, koľko rokov basí je za sex s ovcou. A predstavte si, na Slovensku to, za to nie je legálny trest. Za to nie je trest, aj keď je to považované za trestnú činnosť, nie je za to trest. Napríklad v Iráne je za sex s ovcou trest smrti. V Írsku majú doživotie. V väčšine v Európskej únii je 7 rokov basy za sex s ovcou. Až na Nemecko, kde to je legálne, pokým týmto zviera súhlasí. A skutočne. Čiže... To máš tebe odľahlo, to však. Ja len jednu vec tomu chcem povedať. Aby sme už išli kade ľahšie, čo? Nie, ale mňa by len zaujímalo v celej tej situácii, že čo za správu musela na ten telefón dostať tá žena, keď takto dobre rozrobenú vec, akciu zrazu necháš všetko na mieste a utekáš proste preč.
A ja si len myslím, že či jej náhodou nezavolala mama, že práve má v televízii tlačovku Heger o spájaní.